Najprv otvorte svoj prehliadač a nájdite video, ktoré si chcete stiahnuť. Ako vidíte, nie je tu žiadne tlačidlo na stiahnutie, takže nájdite 3 bodky v ľavom hornom rohu a kliknite na ne. Nájdite položku Ďalšie nástroje, potom Nástroje pre vývojárov a teraz uvidíme vývojárskú konzolu. Uistite sa, že ste na karte Sieť Network a môžete si nastaviť pozíciu konzoly podľa seba. Potom spustíte video na niekoľko sekúnd. Potom chvíľu počkajte, kým sa všetko v konzole načíta. Potom do panela minifiltrov napíšte mime rovná sa video. Potom dvakrát kliknite na možnosť veľkosť, aby sa zobrazil najväčší súbor a vy naň kliknete a potom naň kliknete pravým tlačidlom myši. Potom prejdite na kopírovať a kopírovať URL. Potom otvorte novú kartu a vložte odkaz. Pred stlačením klávesu Enter by ste mali nájsť toto, presne tento znak a rozsah za ním, odstrániť ho aj všetko za ním. Teraz si stiahnite video a vráťte sa na kartu disk. Teraz v sekcii Filter zmeňte video na zvuk a urobte to isté. Skopírujte URL adresu najväčšieho súboru a vytvorte novú kartu, alebo použite predchádzajúcu. Urobte to isté ako predtým, vymažte znak a rozsah za ním a všetko zostane ako predtým. Teraz počkajte, kým sa všetko stiahne. Teraz otvorte akýkoľvek softvér na úpravu videa, ako je ten, ktorý používam ja, teda CapCut. Importujte video a zvuk a exportujte ich.